Ahojte, vyzývam každého odvážlivca, ktorý si trúfne na klikový challenge. To znamená, že každý deň treba spraviť 250 klikov, takže za mesiac budete mať 7500 klikov. Tak poďme na to. Momentálne to vyzerá takto. Výsledok vám ukážem o mesiac. Nezabudnite, keď sa vám to páčilo, lajkujte, zdieľajte a prihláste sa na môj YouTube odber. Každý týždeň vám ukážem niečo nové a užitočné. Teším sa na vás.